Dobrý deň. Pani prezidentka, dovolte, aby som vám predstavila pani Dru. Dobrý deň. A teším sa, tak môžeme stretnúť. Aspoň tak ja tú kytičku si dovolím. Nech sa páči. Dozdať. Cére. Ďakujem. Nech sa páči. Otec bol športový novinár, on zakladal Večerník a potom tým fotbal, hokej. Prezidentka Slovenskej republiky udeľuje Hilde Múdrej štátne vyznamenanie Rad Ľudovíta Štúra prvej triedy za mimoriadne zásluhy v oblasti športu a za mimoriadne šírenie dobrého mena Slovenskej republiky v zahraničí.